Váza, wow, boys and girls a vítajte pri novom videjku A toto videjko je jedna z tých vtipných vecí, ktorá sa momentálne stala A jedna z vecí, ktorú by som sám nečakal Ako si asi pamätáte, tak predvčerom Pred tých z vás, ktorí toto videjko budete pozerať trošku neskôr Tak natočil som videjko, ktoré sa volá Nahlásil ho Pravda bola iná Je to videjko, kde rýchlosti vysvetlím. Sú naši vlastne dvaja hráči z SK, Slovak, ktorý je vlastne Bubák a Čech, ktorý je Dadol. No a títo dvaja hráči boli obvinení zahraničným hráčom za to, že čítujú. No avšak sa teda potvrdilo po tom, čo Bubák vydal video, že nikto nečítuje. No, povedzme si, že... Nie tak úplne. Čo sa vlastne stalo, bolo to, že predsa len Dadol bol zabanovaný. To znamená, že aj keď sme sa maximálne snažili a ja sám som vydal video o tom, ako vlastne obaja nečítujú, tak predsa len sa ukázalo, že jeden z nich čítuje. No a čo sa vlastne teraz stalo? Ako asi vieš, tak Dadol, alebo ako asi teda nevieš, dostal dnes ban v priebehu toho, čo hral s Vraxom. No, už to je v podstate včera. No a čo sa vlastne stalo, bolo to, že išli hrať Kap, hral, hral ho teda Braxo, Bubák a hral ho teda aj Dadol. No a veľmi nepríjemná vec, tak nejak behom Kapu dostal dadol Bane. No a to bolo zrovna, povedzme si niečo, čo by si zrovna nečakal a niečo, čo ja si osobne myslím, že tak nejak nečakal nikto, keď som dneska zapol vlastne Twitter, tak som mal fakt, že stovky označení. A nechápal som, kvôli čomu to bolo. No, už je mi to tak nejak jasné. Bolo to kvôli tomu, že som vydal video, kde vlastne chalan nečítuje a predsa len dostal ban. No ale, tak nejak nemáš sa čoho báť. Ja totiž mám pre teba zábery a vysvetlenie vlastne všetkého, čo sa vlastne dialo. Čiže poďme sa na to vrhnúť. co so teda go. Takže, ako prvé, čo asi potrebuješ vidieť, je, ako sa to presne odohralo. Čiže mám tu pre teba presne záber, ako sa to odohralo. Poďme na to. Kalani teda štartli hru, čož bolo úplne normálne. Bola to ich druhá hra. Prvá hra prebehla úplne v pohode, pričom ne nenastal teda žiadny problém. Vyzeralo to a všetko prebiehalo úplne normálne. Vraxo sa tak nejak rozcvičoval, prvú hru sa im moc teda nedarilo, hej, pretože umreli hneď na začiatku, a druhú hru sa to chystali zvrátiť. Všetko mali pripravené, Praxo si pravdepodobne teraz nastavuje svoje nastavenia. A poďme na to. Ako ešte vidíš, Dadul je stále v hre. Momentálne je v strede medzi Vraxom a Bubakom. A sleduj, čo sa stane. Naľavo dole vidíš vypísané Struct by Benhammer. Vo Struct by Benhammer. Ok. Tu počuješ bubákovú reakciu. Ja by som napríklad vôbec nevedel, čo mám povedať. V chvíli, keby bol môj teammate zabanovaný, bol by som úplne ryti. <laughs> Takže čo prosím povedať? Vezmi si... Môžeš Chalani boli úplne zmetení zo začiatku a nevedeli, že či to bol false, false ban, alebo že či to bolo pravé. No a potom, čo vraxo a bubák vlastne umrú sa začne situácia rozoberať. Čiže poďme na to. A teraz sa vlastne preberá situácia. Uh, ehm... Ban... sa som ban. Tak žele žiť? Ja neviem, veď. Skôr som sa prihlásil na pek. Ale napsalo mi to, vyhodilo mi to You have been permanently banned due to cheating, takže... Oh shit. A ja, fakt mu tam hodilo banhammer. Co fa? To je Dobrá hra. No, čo bolo zaujímavé, čo bolo zaujímavé je to, že vlastne počas toho, čo prebiehala debata, vlastne Dadol poznamenal, že sa vlastne musí teda jednať o chybu, keďže on vlastne nečitoval a ani by nečitoval, tak sa musí jednať o chybu. Že napíše na support a bude to teda jednať so supportom. Párkrát ešte teda tweetol a nakoniec sa ho bubák teda snažil aj vlastne tak nejak zachrániť, no ale povedzme si, toto už je moment, kedy si proste povieš, to je v riti. Pretože ja osobne by som tiež nevedel, čo v tom momente by som mal povedať alebo čo v tom momente by som mal urobiť. Takže ja sa nedivím, že práve Bubáková reakcia, prvá Bubáková reakcia bola, že sa snažil teda tak nejak, povedzme, zastávať práve Dadola, čo samozrejme je jasné, pretože to bolo jeho duo. A keďže boli obidvaja podozrievaní, tak nemohol si to čakať. A predpokladám, že ani on to určite nemohol čakať. Čiže... Zase na jednu stranu úplne, úplne chápem bubákovú reakciu a je mi to úplne jasné, že prečo vlastne sa osnažil zastať. No ale hneď na to mi vlastne písal bubák na Messenger, kde mi písal, že teda Dadol dostal ban, pretože on vedel, že ja som teda točil video, ale vysvetľoval mi, že čo sa týka, čo sa týka jeho, tak nečituje. A bubák vraví, že on nič zapnuté nemal. Čiže ako na jednu stranu chápem aj bubákovú reakciu, čiže ok. No a čo by vás teda mohlo, mohlo zaujímať je, jak to teda pokračovalo ďalej. Čiže pokračovalo to takto. Dadol dal vlastne tweet, kde teda hovoril, že čo a dal tam fortnite ban že bol teda zabanovaný pričom to malo celkom dosť reakcií tu vidíme že to malo okolo 800 reakcií takže to bolo celkom populárne pričom Bubák sa teda vyjadril že pre všetkých ktorí si myslia že Dadol čítoval tak je to len nedorozumenie a nečítoval e, ale má zatiaľ permu no a Bubák dal na to že rest in peace moje duo Dadol best fighter EU pričom jeho posledný tweet teda bol Jep, dadol má permu na Fortnite. A nebude mať unban. No a ono tak nejak bolo vlastne jasné, že ten unban mať nebude. Dokonca teda máme doznanie dadolové, kde už sa teda doznal u QB. Takže toto je vlastne dadolové doznanie. a jak dlho teda? O to nového kompu teda. No, to už nie to to jedno, že už ho mám chámu. <laughs> Takže ako, neviem či to bolo ironicky alebo či to bolo teda fakt, že pravdivé, ale dosť ma to dosť ma to ako dostalo, že pokiaľ to teda bolo real a nebolo to teda vystrihnuté, tak aspoň máme doznanie. Pričom vlastne aj keď vlastne Bubák to, že teda nebude žiadny unban, tak môžeme čakať, že by to mohol byť real. Doteraz neviem, napísal som Dadolovi, že či nechce ísť pokecať, aby sa k tomu vyjadril, alebo aby mi k tomu dal jeho stanovisko, pričom by som strašne rád počul jeho reakciu, alebo tzv. jeho názor na celú túto situáciu, pretože je to takzvané chybajúci diel skladačky a rád by som teda počul, vieš, pretože s plnou vystrihaných klipov si brzo nemôžem urobiť názor, lenže Dado sa k tomu vyjadriť nechce. Čiže ono aj tým, že sa k tomu vlastne nechce vyjadriť, tak ukazuje určitú stránku veci. No a pravdepodobne ťa teraz zaujíma a napadlo ťa to isté, čo napadlo v momente mňa, keď som počul o tom, že Dado je zabanovaný a to je vlastne reakcia Young Boba, ktorých zo začiatku obviňoval, že sú cheatery. Takže what's go? Jeho prvý tweet bol vlastne, že sa ospravedlňuje No a hneď na to dal vlastne komentár, keď sa dozvedel, že má dadolban, že oh, takže ty hovoríš sorry cheaterom, čiže vlastne ako chápeš. Tam už vraví, že je mu jasné, že cheatoval, označil Bubáka a napísal, teraz už asi máš strach, čo? Pretože označuje tým pánom, že určite cheatuje Bubák. No a bralo že no, shit happens, čiže proste aj takéto veci sa dejú. No a posledná vec, čo pre mňa osobne bola celkom zaujímavá, je to, čo ty vlastne nevieš. A to je to, že vlastne všetky earnings, ktoré vlastne získal, tak sa mu tým pádom rušia. To znamená, že earnings, ktoré vlastne dali, budú predsa len zrušené. Takže to je jedna negatívna vec, podľa mňa, ktorá sa stala, že predsa len im budú musieť tie earnings zrušiť. Takže ja osobne by som bol trošku naštvaný, povedzme si. Keďže čo som počul, tak Dadol bol na 1600, ale tak oni budú, rušiť earnings len z tých najnovších turnéov. Čiže ja si myslím, že na jednu stranu je dosť blbé, že mu tie earnings rušia, ale zase na druhú stranu je to očakávateľné. Čiže o získané peniaze z turnéov príde aj bubák, príde aj ten young bob, čiže vlastne všetci prídu o tie peniaze, ktoré vyhrali. Čo som počul, tak vyplatenie výhry trvá väčšinou 2-3 mesiace a vzhľadom na to, že dostal ban prakticky, povedzme si, hneď na to, tak tam ako nie je o čom. Tam už je proste jasné, že o to prišiel. To, čo ma ale dostáva viac, je to, ako dlho vlastne dokázal skrývať Dadol to, že dostal ban a tak nejak to aj zamaskovať, Čiže ako ja osobne si myslím, že skôr čítoval, moje stanovisko zatiaľ je to, že skôr podľa mňa čítoval a keby ja osobne som mal povedať, tak zatiaľ všetko vyzerá, pretože čítuje. Strašne by som chcel počuť vyjadrenie teda z jeho strany, lenže toho sa asi nedočkám, čož je na jednu stranu škoda, pretože ja by som strašne chcel počuť. Keby niekoho zaujímalo, tak čo som počul, tak účet mal teda zo season 2, bol teda na 5,5 tisíc earnings, teda predtým, než dostal ban. Jeho posledné výhry teda boli 220 dolarov s Bubákom a tým Young Bobom. No a 25.1. dostal 200 dolarov so Skylarom a Bubákom. Čiže všetko toto bude porušené. Prepokladám, že pokaď mu teraz stihli, nestihli vyplatiť Frosty Frenzy, kde vyhrali tých ďalších 800 dolarov, tak mu pravdepodobne zrušia aj to. Pokaď si to teraz stihol vybrať, tak už mu to asi nevezmu. Čiže zatiaľ je veľká šanca, že mu vezmu okolo tých okolo tých 1000 dolárov, čo ako mňa osobne by nepotešilo, keďže 1200 dolárov je cca na české, keď sa nemýlim, okolo 24 tisíc. Čiže suma, ktorá by značne zabolela. Ale povedzme si, to je asi cena za čítovanie. No, Fortnite si už pravdepodobne nezahrá, pretože dostal HDI deban, či by musel stiahovať rôzne programy, ktoré by mu ten unban zaistili. No ale, čo už robiť? Som zvedavý, čo s jeho osudom bude naďalej. Vyzerá to, že toto je koniec jeho kariéry a ja som veľmi zvedavý na to, čo sa vlastne bude diať ďalej. Čiže to by bolo všetko, čo sa týka v rámci informácií, ktoré sa mi podrieho zohnať a vo všetkom, čo som vlastne teraz zistil. No ja dúfam, že toto videjko ťa bavilo na natoľko, ako ho bavilo točiť mňa a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ah, oi.